V podstate tá nečistota sa vytvára pod tou sklovinou. Jediný ich problém je ten, že používajú príliš veľa peroxidu. Väčšinou na náš európsky trh tie americké produkty sú úplne také neideálne. Takže poškodzoval tú sklovinu, ale nielen poškodzoval, ale spôsobuje ten peroxid hrozne veľkú bolesť. Keďže my máme produkty, ktoré sú voľne dostupné v drogeriách a v akýchkoľvek predajniach, tak potrebovali sme produkt na domáce bielenie, ktoré bude v norme. A vtedy sme prišli s tým, že vyvinula sa v tom období PAP technológia, ktorý je vlastne ako keby novodobá náhrada peroxidu. Výhoda toho celého, že nespôsobuje bolesť zubov, nespôsobuje bolesť sánky a celej ústnej dutiny, čo sa príliš často stávalo práve pri peroxidových výrobkoch. Okoľko je to efektívnejšie alebo menej efektívnejšie oproti tomu peroxidu? Ten peroxid funguje oxidáciou tých nečistôt alebo toho zafarbenia, kdežto my pomocou PAP sa snažíme vyplaviť práve tie nečistoty zo zubu. Zub je zložený z veľkej časti z hydroxyapatitu, má sklovinu, vznikajú trhliny. Do tých trhlín sa dostávajú tie nečistoty a v podstate tá nečistota sa vytvára pod tou sklovinou. My sa snažíme formou našich produktov a toho PAP rozpustiť tú nečistotu, vyplavovať ju von. A keďže v každom, alebo z veľa našich produktov máme aj ten hydroxyapatit, zároveň sa snažíme zacelovať tie trhliny, ktoré na tých zuboch vznikajú.